Ahoj, ahoj, dámy a páni, vás vítam na mojom kanále u Medieval Dynasty. Sme tu v našej dedinke a začal posledný deň jeseného dňa, jeseného obdobia. No a ja, čo som narobil? No, navyvádzal som to, že konečne som dorobil tu nás, dobúchal som ten plot, ako to je mraky dreva. Takže tu na tento začiatok dediny už máme hotový, takže rybár má svoju chatrč a čo mi pripomína, že ja som tam hodil sieť. Keďže snažím sa vyexpiť a môžem sa hneď napiť, ako pozerám. Takže už má tu na jej sieť. No len tá už je hotová a môžem postaviť novú. Postav sieťku na ryby, vetvičky, lnené vlákna. Lnené vlákna už nemám a budem ich potrebovať ešte. No takže rybárska lokalita je hotová a tu nám máme tu takú hydinu. Budeme chovať husičky a sliepočky. No a to by som chcel dneska spraviť, že budeme tam do tých dvoch dedín, do Borova a do Gastovie. Popredávame nejaké veci a zároveň kúpime tu na husičky, tu na sliepočky. No a takisto by som chcel tu na... Keďže máme už technológiu celkom slušne vyskúmanú, vďaka tomu, že stavám, takže sa nám upgradeuje stavba a tu nám varím, makám, robím všetko za rolníkov, oni akurát pestujú, lovia a ja zoberiem meso, urobím z toho polievku, čiže mám kopec bodíkov. No, kopec, no, 5396 na krejčovství, na, no 10, no tak sme v takej lepšej polovičke a tu na... No, 3200, no, do 10 000 máme ešte ďaleko, ale tu na hlavne chcem ten dúl, aby sme ho mohli tam dať dozadu, aby nám chlap ťažil železo a aby sme mali lucernu na baráky, takže ideme k týmto vybaveniam. Drevník, tak drevnú lavičku chcem palisádu, obohne celý ten našu lokalitu, stoličku nechcem, plot sklad tiež nechcem, stojacu pochodeň chcem a drevený stúl. Keď si berte, že stôl je za 500 a hlavička je za, 5000, za 1500, no. Ešte nám ostalo 1600, takže to nemám dosť, takže budem musieť popredávať. Drevník, tu je len drevená stolička jednoduchá a toto je nič. No a takisto ako ste mi poradili v komentároch, ja som si spravil tento plecniak, kde si, batoh. No a vy si vrali, že tam mám ešte jeden slot, áno, je tam ešte jeden slot na vak, čiže môžete mať dve veci, že batoh a nieký ten vak, asi nejaké ľadvinku, onu, na opasku, ktorá ľadvinka mi pridáva 6 kg a batoh mi pridáva 15 kg, čiže 21, skill mi som si vyskýril, že mám 40, takže 60 kg a keď budeme makať a makať a makať, tak budeme mať veľký vak, ktorý odnesie plus 10 kg, či veľký vak, áno, to je veľkú ľadvinku. A tu na je veľký batoh 20, čiže to je dokopy 30, ja mám 40, to je 70, čiže 70 kg budeme mať nosnosť. Teraz mám nosnosť nejakých 61, tuším, áno, 61. Toto odpodnášam do... Neviem, koľko je, no, radšej by som, alebo... Takže nakúpili sme si tie veci, tak ja to tu troška to tu vykrašlíme. Ale naprv to na odložím veci, no tie ryby to na ne odložím. Lopatu nepotrebujem, kladivu budem potrebovať, cikru nepotrebujem. Kašu, mohol som sa najesť, rybu, prkna budem potrebovať. Takže prkna, mám ešte viac prkien. Nedoniesie nám ešte prkna, takže prkna vrátim. Verím, že medzi tým nám budú naše veci. A potrebujem, koľko to tam bolo, 22 klad potrebujem, aby som, potom lnená látka, 3 kusy, lebo mám len 3 lnené vlákna, ups, lebo mám len 3 lnené vlákna, kamene. Na jednu faktu treba 3, takže to je 9. A vetvičky. Vetvičky nemám.
Takže vetvičky... 3. Tak. Mierne priťažený. Ešte vyložím tie rybičky. To vám potom ešte na konci dňa ukážem taký cheating so získavaním bodov a predĺžovaním času. Počkej. Dobre. Tak, a chcel som sa nájsť, že jo. OK. Takže tu máme prvý barák a pred každým barákom, ako budeme mať túto bráničku, by som chcel postaviť takto svietilnu. Takže to na takto... Potom, keď toho budeme mať viac, myslím si, že jedna stačí. Dodáme druhú. Počkaj, toto je ešte skoro ráno, že ešte horia. To nadáme druhú. Takto. Hezky. Ešte tma. Akurát prestala by tma. Vypli fotopunku. No a keďže tu na budú behať, bude behať hydina, tu na budú vybiehať, že tu na by to posedenie. Alebo dám to tu na. Jasne, dáme to. Ja som to plánoval, že tu na bude mať také posedenie, tak nakoniec to bude tu na. Tu na potom môžem teoreticky dať druhý kurník. Takže... Ostatné... Nábytok... Lavička, stúl... Si otočím, ja sa natočím takto priamo... Na západ... Asi ono, že jo... Cca, baj očko... Troška ku kraju... Tak... No je to dole kopcom... Keď tam položí oný pivo, tak sa mu skotuľa... A lavičku. To sa mi páči, že... bohužiaľ, dovnútra sa nedá vybaviť barák. To už Gacek skúšal. Takže... Na západ... A to na vám to vlastne tak simuluje, že... Aby ste tú lavičku položili tak, aby tam mohli sedieť. Kopec v hrách napríklad s Medieval Engineer dať tam stoličku a potom zistí, že si tam nemôžete sadnúť, lebo ste ju dali moc blízko. Vybavenie, lavička. A zároveň to aj nejak dáva. Tak to navést. Som to dal zároveň z toho hranu toho baráku. Tak. To sa je troška ale... Takže máme lavičku, to potom by som dal ten vedro, sud s vodou, tú vaničku. No urobíme ešte jedno posedenie, nie, to je sklad jedla. Urobíme ešte jedno posedenie. A takže zasa. 22. Jeď, dosky to náhodou nepribrní prkno, jedno, stále jedno prkno. Ale je ráno, takže išli do práce, ja som spravil ešte, že som to minulý ukázal, tak tam máme jednu drevorubačskú usadlosť, jednotkovú, a na opačnom konci, čo to teraz nevím, potom keď pôjdem do kuchyne, tak tu na v lese, vlastne z mapy vám to môžem ukázať, tu na, akorát potom som si nadával, že prečo som to nepostavil až za potokom, tak tu na pred potokom máme druhú usadlosť, takže takto nejak by som to chcel obhradiť, ale mám problém. To vám za chvíľu ukážem, ale teraz poďme urobiť ešte to posedenie. Uvidíme, či ešte pribudú nejaké tie kulisy, čo by sa dalo ešte nahádzať toho viac. No a rybárovi tomuto hodíme takisto. No a potom vlastne ako by mať tú fakľu na stenu, tú lucernu, tak to by som dával tu na ku dverám, že vlastne tu u dverí ako budú mať tú lucernu, im to tu naosvetli a budú mať tu na to posedenie, takže budú tu nám môcť popíjať do noci, do večera. Takže stôl, ale môžeme začať opačne tou lavičkou, nech to je zarovno. Nie je plot. Lavička. East. Tak. Teraz stôl. Thank you.
pesničku. Tak. No, máme super posedenie. A to na keď by tá lucerna nejak tu na tom tráme, aby to bolo také, že to je pribité, že to nie je zamurované. Potom zabudol som ešte, že som to navapnil, takže tieto domy sú navapnené, ale len tá viditeľná časť, že vidíte, táto napríklad stena, tam ešte nemám, mám nedostatok vapna, takisto to na táto budova zozadu. No a to na takisto, to nám zo spodu mu dáme kýbel, aj keď vlastne je hneď pri rybníčku, takže to by sa mohol. Vlastne môžeme aj tu nanesoriť tie veci. No. Mira, ona by mala byť rybárka. A to naj, áno, sud na solenie mesa a ryb. No toto je zatiaľ jednotková, potom keď bude dvojková, tak to budú obidve manželia rybári. Dúfam, že budú. Ona. No a to na tiež by som chcel akože dvoch, že keď budú manželia, tak jeden sa bude starať o sliepky, druhý o sliepky a o husičky. OK, takže toto máme. Plotík budem robiť za chvíľu, ale pokiaľ je pekný deň, tak skočíme tu na do tej gastovie a borova. A ja musím vyhádzať veci a nabrať nejaký ten materiál. Ja sa pozriem tu na, čo tu máme. No, rybky, no tieto. Houbičky. Mochomúrky a tak. Ryzak kráľovský. Sniele zeli, no to potom sa zmení na oné. Sul 32. Ryba 34. No. Nič, múku máme troška. No a tu na... Čo tu máme? Hnojivo. Hnojivo chcem, že potom vlastne ako narobím tie polia, tak cez zimu by som aj pohnojil, že nech sa mi vyvíjí XP troška ten skill na poľnohospodárenie a farmárčenie. Tak nastále jedno, 66 mnené vlákno. Vápenec, mám jeden vetvičky. Tu jednu faklu ešte by som mohol postaviť. Tak toto na vyhádžem. Tak. Kladivo tiež nebudem potrebovať, aby som čo najviac z toho odnesol. No a jil nám zbiera chamoš a my z toho robíme omítku. Ale omítka je len na tie slamené domy. Na tie kamenné domy už ide vápno, vápenec. Takže tú omítku by som mohol veselo predávať. Je to síce len za 8. Ale tak no, jil je za 2, čiže si zoberte, že slamu máme zadarmo, to nám jedinče nás zbierajú, ja zase to vymlátim, zase mám z toho body za prácu, takže nie nevlákno látku, takže ja zoberiem 50. 50 látky. Tak, 5 kg. A koľko sa dá omietky? Perie, teraz updateom sa upravilo, že perie potrebujete aj na železné šípy, že už to nie je len že nejaké dve hrudky železa a 50 papekov. Už potrebujete tie prútiky, perží na tie koncové krídelka a na hrot potrebujete železo. Takže perie si nechávam a vlnu a tieto veci to si nechám, že budem vyrábať. Kožušiny by som ešte teoreticky mohol. Kúže mám 13, ale kožušín mám strašne veľa, tak to tiež nejakých 50 by som. Tak. No, ako máme lovca, tak lovec ten loví a loví. A máme kopec mesa a my ho potom spracúvame. A by som mohol, nie, ja niečo navytváram. Z kožušiny, uvidím, čo sa bude dať. Omietka, takže omietky. Omietka je hotovač, počkaj, 61, 15, čiže 45 kg. Dobre to rátam. Co? 45, áno, 45 a 75, to už bude veľa. Takto. 60,20, ale 70, nie, 75 by ešte bolo dobre. 60,95, jasne. No, a našim cheatingom skočíme do obu, nie do hlavného menu. Takže sme nad gastovie. Ako je to bližšie, tak to bežať ako tu na.
Takže skočíme tam. Teoreticky... No mohol by som. To by šlo. Že, lebo máme tam quest s Alvinom, ale to až hlboko v horách, že zanies... Pohovoriť si som s tým... Už ako sa volá ten lovec. No a mám problém, lebo vlastne ako som včera predvčerom predával borúvky a podobné veci, tak tu na miestne dedinčenia už nemajú peniaze. Normálne som ich zrujnoval. Čo je, á, to nájde na fešek, tak od neho kúpim aspoň dve jedlo, lebo viem, že tento má. Máš zboží, takže kúpime krmivo pre zvieratá. Dve. Čiže jedno bude pre sliepočky, druhé bude pre kačičky. A tým pádom má stovku. A my mu predáme, čo by sme mu predali? To hnojivo. No, či omietku. Koľko? 33. Ostalo mu koruna, tak ešte ten rizák mu predám. Dobre, má nulu. Čau. Počkaj, kravička, pozor. No a tu na hneď, keď sme tu, tak si môžeme kúpiť jednu húsičku. Jasne, malé húsatko. Veľkú husu nejdem kúpať. Ups, dobre. Hej. Husinec. Počkaj, ona išla peši? Prišla ku mniči. Kam zmizla? Už ju tam mám, nie? Takto. Husa, áno. Stav zatiaľ neznámy. Husa. No a ešte tu nám máme... Také Unigos by tu mal niekde byť. Á, tam je. Tomu niečo predáme. Kde je? Tu na bol. Som slepý? Kade prebehol? A nie, tu nasedí. No a vlastne ešte budeme môcť takto vyrábať vedrá, drevený pohár, mísko, tak, ale to až na budúce si tam popridávame. Ukáž mi svoje zboží. A ten máš 6. No nič nemáš, čo by som chcel. Nené vlákno, ale za stovku. Zapomeň na to, kámo. Takže mu zase predáme nejaké houbičky. Alebo tiež mu predáme omietku. Až 2. A je na nule. Tak čau. Nepočkaj, tak 4. Dobre. A takže dá sa aj v menu používať klávesy. No a tu nabiešim. Aha, Rudolfína a... Už ako sa volá tá seminárka. Adelín. Jasne. Takže Rudolfína, čo máš? Koľko máš peňazí? 2. Ti prenám 2 mochomúrky. 4. A Adelín, to na už hlavičku odpravili. A tu si Adelín. A 182, tak tu nabudeme vesel predávať. Tak. Nenalátka, ale nenalátku to si nechám. Rysák. Tak to idem od vrchu od tých hobičiek. A predáme je maximum 21, dobre. Takže máme 929, super. Bude s Bohem. Semiačka nepotrebujeme, lebo keďže naši občania vyťahujú semiačka tak z rukávu, tak je to fajn. No, ja tu naskočím ešte zasa do nášho inventára, keďže mám tu na prídení. Ako Gacek to celkom šikovne, to musím uznať. On vlastne, keď sa teleportne sem, tak hneď nad dedinou si urobil ako najbližšie ako sa dalo sklad. Ale tak ja som tu napostavil do toho ilu. Rátal som s tým, že budem potrebať il aj na kamenné domy, takže preto som to tu napostavil. Neviem, či toto nechám, ako teoreticky môžem toto nechať, no. Ešte by som tu napostavil tú drevorúbačku, postavím tu na domček a budú tu nabývať drevorúbač s tým horníkom, ale budú tu nabývať dvaja horníci. Takže hnojivo nie, jel, kožešina, kamen, omietka. No, ešte mi aj ostalo. Sol by som mohol teoreticky predávať, lebo... Ako dajú sa veci na soli, ale no, je to dobré na body.
vetvičky, vápeň, stále jedno. Takže by som ešte pridal nejakú kožu. Áno, jo. Kožušinu. Nie, to som vedel, že budem vyrábať. Takže, čo sa dá, to som nahádzal k sebe do inventára. Potom som sa naučil, že keď takto sa prepravujem, tak normálne skloním hlavu, nasmerujem sa, skloním hlavu a stlačam Ečko a ako vlastne prechádzam, tak zbieram halúze. Normálne, pokiaľ som prišiel odtiaľto domov, tak normálne 40 konárikov. Už sme pri dedinke, v údolí, na druhej strane potoka. A tu by mal byť, no naprv, proste nesmiem udýchčať, aby si vnímal, že kde máš obchodníka nejakého. Takže... Falidor! Takmer ako Dalibor. Ukáž mi sa, zbože, čo máš? Drevený ešte kamenný nôž. No, vedro. No, vedro, no ale... Takže... Omietka. Rada, ľudená latka. Paráda. Takže popredávali sme všetko, máme 1894. Bomba. A... Už pôjdu, maj sa. Díky za obchod. Na... Počkaj, by som tu mohol mať nejakých oných... Klapíkov. 67, máš chvíľku. No, nemám otvorenú tabuľku, takže budem to len tak na matku. Máme hezké počasí. Súhlas 10, super, vytváram dedinu, poď ku mne. Skvelé, uvidíme sa tam. Počkaj, čo je to za ikonu tu na davo hore? Bezdomovec, ja musím, aha, už sa nedokážu sam za, aha. Tak počkaj, to mu dáme ten, aký má on skill? Dragorad. Takže čo máš zač? Ty si poľnohospodár. Takže ťa pošlieme na pole. Takže dáme ti pridať dům na prv. Takže tieto sú voľné. To je ten prvý. Hej, takto. To je ten prvý, takže tam bude rybár, tu bude doný, tak toto tretie ťa dám. Nebude mi nikto volá. Dobre, takže má už dom a pridáme mu aj pracovište. Tak, F. A dáme mu pracovište. Lovecká kurník, stodola. Budeš obdelávať pole. Pracovník. Zemnedelec. Pracovník na poli. Dobre. Takže keďže budeme mať veľké polia, tak potrebujeme veľa, aby makali. A čo, no, babi už nechceme, máme kopec. A ty si zač, čo zač? Či si zač, čo zač? 50, no, máš chvíľku? Čo skúsim toto? 0. Máš chvíľku? Minus 2? To by nejaký lovec. Na ústa mi nechce ani rozprávať. Počkaj, ten... Aha, ten to má tak. Máš chvíľku? Tak sa zmiel? 0. Minus 2, no, tak dneska sem na ne. Tak už pôjdu. Takže zverbovali sme jedného chasníka. To je obchodnička. A čo máš? Ukáž mi svoje zboží. Vajícia, krmivo pre zvieratá. Á, takže aj tu nám mala. Ale tak už máme. Nie, 3. No a ideme rýchlo kúpiť tie sliepočky. No, kúpime len jednu. A už idem kuriatko. Píp, píp. Dobre. Takže... Kurník. A mám jednu kožiatko. Môžeme mať 10 sliepočiek, jejda. No, a ja som vravil, že ten tap. Nie, denník. Ja len tam je oný. Sombor, len on, tam okolo neho sú vlci a ja nemám žiaden luk a šíp. Tam zbehneme na budúce, cez zimu. Budeme zároveň, budem loviť a skočím tam. A budeme... Neviem, ten quest. Dobre, takže ja za chvíľu doma.
No a sme doma. A sme doma a sme tu. No. A idem sa kúknúť na tie sliepočky a kuriatka. Či kuriatka, kačičky, husičky. Ja vlastne musím im dať rýchlo jedlo. A to na kuže. Takže tu nadáme krm pre zvieratá. No, nie, iba jedno. Tak. A husičky takisto. Ja si myslím, že to by mohlo vydržať. Počkaj, kde je? Kúpil som, že vlastne peniaze mi chýbajú. No vidíme, no. Možno sa niekde objaví. No nič. No a teraz by som chcel urobiť tú palisadu. Teraz vám poviem ten problém, aký mám. Ja som si to načítal tie polia, že vlastne tak týmto smerom by som chcel potiahnuť palisádu takto úplne kolmo, že severne a takto tesne popri tomto. To no, ako je to v pohode, že popri týchto kameňoch, ale tu nájdem presne cez kamene. Tak neviem, že či to, ako poposované by sa mi to strašne nepáčilo. A zase pod nejakým uhlom, tak rozmýšľam, že no, že táto pôjde rovno s poľom, pôjde napríklad sem a táto pôjde takto do šikma. A pôjde sem, že to na to bude tesne poza tento barák. No a aby som toto... No, na poliach nemôžem staviať nič. Takže musím pole zničiť, aby som tam mohol postaviť plot. Takže si zoberiem nejaké to náradie. No a ako som bežal sem, tak som nazbieral 53 vetvičiek, kamene potrebujem. Tazalku som nazbieral. Jitro... Cel, ten som si mohol dať. Takže vetvičky tie si nechám a klady. Násobky 6. 18. 45. Počkej. Aha. Tak 24. Tak to mám batoh. Nie, vyhodiť. Kde som hodil? Kde som hodil? Ja ako som ho omylom vyhodil v tom kurníku, tak no, že 68 kg mám, takže som mierne preťažený. Juž, to som moc preťažený. A kladivo som si nezobral, no. Takže budeme musieť stačiť. 18 sklad. No. Ja som vrál, že tu na... Tesne, aby to míňalo toto pole, tak takto, aby som nenarazil na tieto kamene. No a ako neprišiel som na to, ako otočiť ten plot, takže ho musím stavať vždycky od juhu. Yes. Tut. Aj od juhu. Aby som ho mal otočený. Že on vždycky sa plot dáva na pravú stranu, takže... Ečko, postaviť plot, palisádu. No tu nám máme to pole, to vidíte, že tu nemôžem stavať. Takto, takto. Tu je hrana, takto nejak. Sok za tým polom. A vidíte, to tá kladá. Je, takto keď to dám pred seba, tak z tejto strany. A keď je sem, tak je z druhej strany. Takže musím stávať týmto smerom. Takže takto postavíme veľký čínsky múr. No a toto som skúšal a skrátka nejde to zničiť. Skúšal som to vyťažiť, je to vyťažené. Tak, myslím do ruky kladivo. Malotok. Postavím začiatočnú.
koncovú. Ja by som mal prehľad, že kde začína, kde končí plot, ale ono to tu najpekne takto znázorní, že ne je plot. No a dúfam, že robotní poľnohospodári nebudú mať problémy, že tu nahneď takto pri plote majú pole. Keď budú mať s tým problém, tak bude musieť... Nie, tak pole je až šutilo to. Alebo to zrušilo pole. No a... Vidíte, to, keďže pokračujem v tomto smere, tak rovno idem cez tieto kamene. A to nastavať nemôžem. Takže... Bude musieť asi... To na takto urobiť nejaký ten... odsek. A budem pokračovať v tomto smere. Alebo celkovo to na... Ako je, teoreticky s tamtým potom by som mohol pokračovať. Alebo že by som to vynechal. Koľko to je? No to je riaden kus tu na, že medzi tou cestou. Ja to zatiaľ vynechám. Takto. Čo robíš? Takto, takto, takto. Palisáda. Točený severný, najďalej ako sa bude dať. A, naprv musím zničiť pole. A likvidovať. Tak. Stavať. Alebo ak viete, ako sa zbaviť týchto kamienov, tak poradte mi, lebo ako ja som v koncoch. Plotík, palisáda. Takže zase nasmerovať na sever. Asi mi došli oné klaciky. Koľko mám vetvičky? 10, no jasne. Čiže na tamto som minul už nejakých 40 tých vetvičiek, lebo vlastne vy si to tam tými vetvičkami vykolikujete. Takže zoberieme ešte vetvičky. A zároveň môžem zobrať aj... O, prkno, aha, ešte jedna budeme mať na dva vedra. F, koľko zoberiem? No, zoberiem zase nejakých 40. A koľko nám muselo? 20. Je sú klády. Takže 6, 12. Ja ďalších 6 už nezoberiem, to je za 15 kill, tuším. Oh. No takže ideme zasa sem. Zasa to musím vymerať. Takže... postavu palisádu. Takto. Tu aj severne. Tak. Ja to nazvesel na mene. Yes. Takže vydal to až ku rieke. Takže ten posledný si pozbíjam. Ups, to už bolo prázdno. Takže vetvičky už môžem vyhodiť. A teraz ešte postavím tu jednu fakľu. Naviac nemám lené vlákno. Takže... vetvičky vyhoď. Potom sa musím nájsť. A tu na... nená látka 1. Nené vlákno 1.
kameň 3 a jedna vetvička. Prkna 12, počkej, 8, 16. A zvyšok nabalíme klady. 6, 12, 30 kg. 18, no. Budem troška priťažený. 6. A naozajem trošička. Voda, vodu. Rýchlo sa napí. Umřeš, žízní. Tak. Zajímavé by mňa, kde zmizlo to húsatko. Tak. Hádam vyrastie. A vlastne neviem, čo tam treba sa o ne starať, že či treba len tie dokrmovy im dávať a zbierať vajcia. No a už je hneď ľahší, ako beha, ako flash, nie, a to, tak, no a to ešte dobijem túto rohu. No a to by som, že vlastne toto by taký momentálne nebuchol nejak rýchlejšie. Akurát sa mi zničil kladivo. Tomu sa vraví oné. No a to by som ešte postavil túto fakt. A takto by som to dal, že... Takto. A to na druhú stranu by som dal takisto jednu. Dosky som si mal nechať. A to na potrebujem ešte dorobiť ten plotík. Takže tu ešte robíme plotík, aby to bolo ohradené až po palisádu. Nejaký zase nocno... No hej, aby to bolo až po palisádu, aby to bolo naozaj tak, ako chcem pekne. Je to fakt, ja pozerám, že čo to je za ony, za postava, či čo to tam tak vyzeralo. Dobre, takže za chvíľu sa začne stmievať. Nemám už ani kúsok dreva, takže to je fajn. Aha, nechcel som sa ešte. Nie som utravený. No a ja, koľko ešte, no ešte dosť toho dňa. Takže zoberiem tu na všetko meso. Úplne všetko meso. A budem to musieť asi zobrať na viac krát. No jasne, 71 kg. Toto má koľko, 30. Takže tohto... 10 kg potrebujem dať dole, 10,3. Tak. No, zanesím to sem, do hospody. Potom druhýkrát môžem ísť do tohto. To na to vyhaďam na zem. Aby som to narobil neporiadok. XEF. Tak. Je to tam, teraz ešte zoberiem ten zvyšok. No a tieto budú, ako chcem všetky rozbiť, aby to bolo, tak ako som povedal, že aby to malo svetové strany, no. No a ja si predĺžujem čas takto na konci sezóny tak, že... Ešte tú drevnicu vám ukážem, tam... tam, vidíte? Tam je drevorobácka usadlosť. No a momentálne už všetci prestali robiť. Teraz napríklad točím 40 minút a už bude koniec jedného dňa, čiže takmer celý deň je 40 minút. A... No, máme 154, takže zoberieme všetko meso. Tak. Už sa nemôžem pohnúť, preto som ich tu navyhádzal, aby som bol tu na pri tom rošte.
Tak, a tu nám môžeme robiť solené meso, pečené meso. Ja tu nám vyrobím pečené meso a potom napríklad na konci zimy z toho pečené mesa, a ak bude ešte zelí, narobím zasa polievku. Takže teraz mám, bude mať, že 499 krát ho môžem vyrobiť. Za jedno meso mám jeden bod. A technológie. Toto je výroba. Čiže vlastne teraz mám 6398. Takto. 1. 2. Technológie. 6400. No a teraz tam mám ešte 497 tuším mes. Takže ja keď toto dokončím, tak bude mať 6800, čiže už sa troška priblížim. A potom keby som mal napríklad dosť zelí, no 400 zelí nebudem mať, tak by som mohol navariť polievku a za polievku je tuším tiež jeden bod, takže zasa nejaké tie body. Potom mlátenie slamy, že prijete do tej rolníci pozbierajú slamu, ľan, prijete, vymlatíte to a máte za to. Dostanete za to aj suroviny, ale hlavne dostanete XP, takže zatiaľ týmto dedinčanom nedávam robiť takéto veci, zatiaľ im dávam robiť len, ako pozbierajte pole, chytaj meso, nos mi drevo, no a videli ste, že to robí 3 sekundy? No, 3 sekundy krát 500, to je 1,5 tisíca, to je 25 minút, čiže keby som to normálne robil cez normálny deň, tak mám takmer pol dňa v ťahu. Ale tým, že ja to dám takto robiť na konci sezóny, o 6. ešte by som mohol niečo narobiť, ale už sa mi nechce. Už sme narobili dosť toho, nič ma nenapadá. Takže ja toto nadám robiť, všetko, a za 25 minút to strihnem. Takže, poďme na to. Hotovo! Takže rovný čas 25 minút, 26 minút takmer. No. A teraz vlastne vidíte, že stále máme jeseň, nič sa nezmenilo. Je 11 hodín 59 minút, 59 sekúnd. A teraz keď to potvrdím, tak začne jeseň. Zima. Takže takto sa dá predlžiť obdobie, že na konci každého obdobia dáte vytvárať nejakú prácu, ktorá trvá strašne dlho, že spracovanie je veľké množstva surovín a vtedy sa vám predlží čas. OK, takže poďme do zimy. Čo to je? Oho, kolem prochádza pocestný obchod, vypráví vám o svém zboží a vzdálených zemích, ktoré videl. Říká, že vás môže naučiť pár triků, jak získať lepší obchodní nabídky, samozrejme za určitou cenu. Určite by si mi hodila nejaká rada. 500 dovednostných budú do diplomacie, minus 200 mincí. Čo za 200 mincí? Jasne, že... Ale toto je nové? Wow. To akože po každej sezóne... Bude nejaký obchodník s niečím? A sme doma. No. Diplomácia, nová úroveň. Takže to si hneď rozdelím. Počkaj, diplomácia, no tam. A tam už máme 3. Takže, čo tu nám máme? Väčšia reputácia dynastie z výzev, to ani moc nie. Dávanie dárku. Nižší nákupní ceny, to by bolo dobré. Více náklonnosti od úkolu, vyhrajte srdce, nie. Tu už manželku máme. Takže do tohto by som išiel, že nižšie nákupné ceny. Trikrát, čiže ďalšie o 10, o 15%, o tohto bude. A možno by toto je čo? Víc reputácie, väčší radosť, menšie dane, vyšší prodejní ceny. To už jo? Takže potrebujeme zmluvať, aby sme mali bodíky a budeme mať lepšie ceny. Dobre, takže ja akurát tu budem musieť, no vlastne tak dočiahnem do truhlice. Takže máme 499 pečených mes, ktoré vážia 100 kg takmer.
No a ja tu na akurát F polovičku pre vyhodím tak od oka. Vyhadžem to tu na do... Pardon. Tu na do... skladu. Akurát má to takú... Ops, áno, toto je náš dom. Má to má taký malý zádrhel, že... To je to meso. Vidíte, že to meso má už 50% nulu. Ale je pečené. A zasa 50% len kvôli tomu, že vlastne cez to, ten prechod toho obdobia, toho ročného obdobia až z jesene do zimy, sme to mali u seba v inventári. Ale potom zasa to meso môžeme použiť na polievku a zasa to sa to troška vylepší. Alebo neviem, či sa to nejak sprimerovalo, že vlastne mali ste viac druhov mesa, že jedno bolo slabšie, druhé bolo lepšie. Neviem, či aj to má nejaký vplyv. No ale hlavne, začala zima. Takže prišla zima, prišiel mraz. Pôjde kružitko do klobás? Asi nie. No a ešte je to mesa. Dobre. Takže tieto potom predám, to sú slabšie. Tí stoja 150, títo stoja 250. Aj môžeme pozrieť teplotu. Ochrana proti horku minus 5, ale ochrana proti chladu 20. A tieto minus 10 plus 35 ochrana proti... Len kebyže vybehneme vonku na haty a v tých čižmičkách, tak by nám bolo teplo. No ešte rýchlo prebehnem to meso, vyhádžem. Maso, maso, maso. Takže máme 503 pečeného, maso 504. A potom, keby sme mali dostatok zelí, máme 97. A vlastne ešte červená repa, tu mám hneď 200. A... červená repa, zelí a cibuľa. Cibuľu som nikde nevidel. No ale vravím, to keď by... A to nie, cibuľa 20. Keď budeme mať tie obrovitánske veľké polia, tak... tých potravín bude viac. O, tu je diera. To budem musieť... Takže zasa, na začiatku zimy budem musieť zasa obehnúť všetky tieto ešte prútené... A už, hnojí. Jo, hnojí. Budem musieť obehnúť všetky tieto chalúbky. A poopravovať ich. A tu ešte cibuľa 93, sláma. Jasne, to je len sláma, skažené potraviny. A zasa zo skažených potravín môžem urobiť... Tu na skažené potraviny z 10 urobím jedno hnojivo. Takže urobím nejakých 30 hnojiv. No, žiadna sláva. OK, dámy a páni, takže ja sa na vás teším na budúce, ako tu na už bude tá palisáda hotová a keď sa vyštverám na ten kopec, tak budeme pekne vidieť naše políčka, palisádu a pomaličky začneme presťahovať obyvateľov do týchto domov a vlastne tu na mám jedného, čo som teraz, no tu na mám toho jedného, čo som teraz, či nie, kde som ho dal, nie, tu na som vral, že presťahujem rybára. Počkaj, ryba. Správa. Rybár. Ľudmíra. A presťahujeme ju do... Áno, tento prvý dom. Áno. Takže už sme ju presťahovali. A rybárka bude mať tento dom. Tu nás zatiaľ ja o sliepočky a kačičky. Čo mám s tými kačičkami? Husičky? Či nikto ne? Á, už máme veľkú husičku! Aha. Jehehe. A aj sliepku máme veľkú. Takže začínam z naše vajcia. Počkaj, tu mám vyské vejce. Kurník. A... Tu na kde máme nejaký ten... O trigger na to nemám fakt na... Počkaj, získal som to vajce? Nezískal. Ja si až keď ho tu na uvidím. Ale ten kurník... Takže keby tam bolo vajce, tak mi ho dá určite. Dobre. Takže sliepka... Počkaj, má žradlo? Má tam krmivo. Super stav, 100%. No ale ja som sa zabudol pozrieť, že čo treba na výrobu. Žrádla.
No takže v domečku, čo bývala predtým tá rybárka, tak už ten už môžem zbúrať teoreticky. Nie, toto som chcel. Omítka, krmivo pro zvieratá, slama a pšeničné zrná. Máme pšeničné zrná? Nemáme, ja som všetky zrná popredával. Á, hňup. Takže na jar určite pšenicu zasadia. Takže na jeseň budeme mať, tak budem musieť asi kúpiť ešte nejaké to krmivo. Dobre dámy a páni, takže ja sa na vás teším na budúce. Ako budeme tu nás zase asi robiť tú druhú vrstvu, vetvu a tam už bude vlastne, toto je len jednotko, je to už bude dvojko, takto. Výroba. Takže už máme, toto už som zbúral, že vlastne to je ako keby vyhňa prvá úroveň. A už môžeme trojkovú kovárnu. Bavlnku môžeme dvojkovú, aj hospodu môžeme dvojkovú. Ako na tie trojkové, neviem, či by som mal počkať, ale tu náha nevychýba mi veľa. Výroba 7500 a na krčmu 10 000, no na krčmu hej, ale... No, a, tak krčmu si postavím dvojkovú a toto ešte postavím, počkám. Čiže vlastne stačí, aby som navaril zasa niečo, čo si vymlátil na... na jar nejakú tú slamu vymlátim. A budeme stavať ešte domčeky, palisády a tak ďalej a tak ďalej. Dobre dámy. už toho je moc. Takže, ja sa vás teším na budúce. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte.